stačilo? To bolo moc. Dobre. Dobre, takže zdravím vás všetkých po najtrápnejšom intre na svete, ale nevadí, pásy treba dať, aby nebola pokutka. Ideme akurát do posilky, nahráme workout, ukážem vám taký ten svoj deň, ako som sa dostal z tohto k tomuto za 3 týždne. Čiže sledujte toto video a ideme do posilky. Takže nahrám vám celý deň od rána až do večera, ako to u mňa vyzerá, od doplnkov výživy po tréning, stravu, varenie, všetko. Pravda, že také tie bežné veci, ktorými idete počas dňa, tak tie jasné, že nie, že idem sa vysrať alebo také, to vám nenahráme. Lebo napríklad po posilke, potom keď prídeme do Teska, prídeme domov, ja sa uvarím si, najem sa a potom mám pár klientov, potom musím ešte aj poupravovať pár jedálničkov, tréningové plány popísať, mám stretnutie s pár klientmi, čiže takéto veci pravda, že nahrávať nebudem, ale tie hlavné veci, základné veci ohľadom diety, čo sa týka stravy, koľko, prečo, aké makronutrienty, aké mikronutrienty, potom doplnky výživy, ktoré a prečo, kedy. A potom ešte večer ešte bude jeden workout, dvojfázovky, pravda, že? Ale k tomu sa dostaneme ešte potom, hej, takže zatiaľ sa ideme rozbiť do posilky ramena, ruky. V tomto vlogu, na mojom predošlom videu, sme tiež z hodou okolností išli akurát s Romanom ramena, ruky, ale tak teraz to bude kus iné, čiže proste to sledujte, hej, už nebudem kecať. Biggest boss and I've been a Trillis. I'm a bigger problem when I click with Skrillex. Murder on my mind, it's time to pray to God. My revolver's not religious, the revolution's born. You wanna know my name, to go and tell us us. You wanna know my gang, Suicide Squad. Pistol on my waist, I might make a mistake. Headshot, oh my God, am I crazy? Drugs every corner, this is Gotham City. Killer Croc came to kidnap you to cut out your kidney. Ain't no mercy, got that purple Lamborghini lurking. Rose, so she know that pussy worth it. Flooded Rolex at the Grammy Awards. They still selling dope, that's those Miami boys. Killers everywhere, it ain't no place to run. Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. Got that purple Lamborghini lurking. Ain't no mercy, ain't no mercy. Got that purple Lamborghini lurking. Rose, don't be begging for your life, cause that's a lost cause. High stakes, body armor, suicide, boy. It's the time for games and it's the time to kill. Make up your mind, baby, cause the time is here. Capital murder, capital letters. Yeah, she catching my vibe, but she can't fathom my cheddar. Need a couple gang members for these new endeavors. From this point on, anything we do together. Body on the corner, million in the trunk. 7 figures, I spend that every other month. Killers on the corner, talents in the clip. Build a palace out in Paris just to fill with bitches. Say my name and I'm coming with the gun squad. Everybody running, homie, is only one God. Cocaine, white Ferrari, I'm in the fast lane. Every day was life and death, that's when the cash came. Count money, drug residue, even blood on it. He had it driving till I put my cuz on it.
Kicking in the door for the Suicide Squad. Needle in my arm, so I'm do or die for it. Ain't no mercy, ain't no mercy. Got that purple Lamborghini lurking. Ain't no mercy, ain't no mercy. Got that purple Lamborghini lurking. Rose, power, greed, devious, need, high stakes, dope boy, Renzel, real hip. Sme po tréningu, dali sme si BCAčka, respektíve dal som si BCAčka, aby som nemusel ešte jesť, lebo ja zvyknem cvičiť, keďže v diete, najlepšie je cvičiť ráno na lačno. Vtedy proste maximalizujete pálenie tuku. Takže teraz ideme do Teska si nakúpiť surovinky a potom pôjdeme domov variť, posprchovať sa, najesť sa a potom idete ďalej. Nepoviem vám, čo je ďalej. To, čo je ďalej, to je proste základ k úplne top postave, čiže sledujte toto video. Jak som zastal. To možno bolo výrazné, ale... Teraz si vyber. No je so steviou. Čo najmenej cukru. Dobre, tak to má dosť, ale... Minus 50% cukru. Dobre, takže sme z zákupov. Zistil som, že vlastne doma mám toho dosť na raňajky, čiže som vlastne kupoval jedlo len na druhé jedlo do dňa. Tu máte ružičkový kel, baby mrkvičky a brokolica. Keď mám to steviou. A teraz idem do sprchy. Toto rýchlo trním do mazáku. Pečivo maminke. A teraz idem do sprchy a po sprche potom nahrávame ďalej. Haha! Takže. Fúha. Čo všetko si tam dáme? Budeme si robiť, pravda, že veľa zeleniny, takže domáce uhorky mám, môžete buď šalátové uhorky, alebo normálne uhorky, paprika, nejakých 5 rajčín, môže byť hocikoľko, no hocikoľko za to nie, dám si 6, lebo sú malé, cottage, grécky jogurt na dochutenie, kurácia šunka pre bielkoviny, a pravda, že vajca. Takže keďže som teraz momentálne bez kameramana, ale to nevadí, takže ako to bude vyzerať? Najprv, vždycky po tréningu, najlepšie bielkoviny, vajíčka. Môžete si robiť praženicu, omeletu, čo len chcete. Ja si zvyknem variť, kvôli tomu, že šetrím potom tamto, že nedávam tam potom zbytočne olej alebo masť na tú pánvicu, šetrím tuky a tým pádom môžem si dovoliť viac jesť. Môžem si dovoliť niekde inde doplniť tie kalórie. Tu teraz môžete vidieť, aké mám hodnoty, aké kalórie mám, keď sa snažím schudnúť, keďže som v diete. Počítam s tým, že mám dvojfázovky. Zacvičili sme okolo 1 a sú 3, za chvíľu 3 hodiny. A ešte som nejedol, čiže... Tomuto sa hovorí intermittent fasting ináč. Keďže ja idem intermittent fasting, tak mal som ráno na lačno tréning. Prečo ráno na lačno? Maximalizujem pálenie tuku. Tým, že idem ráno na lačno, nemám v sebe žiadne jedlo, dám si len BCAčka pre istotu, aby keby náhodou už, aby nedošlo k spaľovaniu svalov ako energia. BCAčka sú top zdrojom energie pre svaly v tomto prípade, takže preto si dám len tie BCAčka, nemusím nič jesť. Ale veľmi dôležité je to, čo ste jedli deň predtým a nie priamo pred tréningom. To, čo ste jedli priamo pred tréningom, nemá nejaký extra vplyv na výkon.
skôr to, čo ste jedli deň predtým. Ak ste deň predtým jedli, mali kvalitnú stravu, aj dosť sacharidov, tá všetká kvalitná strava, tie kvalitné kalórie sa vám uložili v tele ako zdroj energie, ako glykogén a tak ďalej. A potom to z toho čerpáte počas tréningu. Preto je veľmi dobré, ak chodívate ráno na lačno cvičiť, mať posledné jedlo dosť neskôr večer a sacharidové. Keď máte nejaké sacharidy počas dňa, tak dajte si ich práve vtedy, pretože nebojte sa, to je len mýtus, že keď si dáte sacharidy večer, tak sa zalejete alebo dačo. Nie, to je hovadina. Dáte si tie sacharidy večer, oni sa vám krásne počas večera uložia vo svale ako zdroj energie, ako glykogén. Ale keby nemám večer to hitko, tak určite si dám nejakých 50, maximálne 100 gramov sacharidov, lebo nepotrebujete až tak veľa. Ale v každom prípade musíte mať nízke tie sacharidy. Pretože ak ich máte vysoké, máte príliš preplnené glykogénové zásoby v tele a tuk sa nebude spáľovať z vášho tela, takže musíte znižovať tie sacharidy. Ale nie úplne na nulku, pretože predsa nejaký výkon potrebujete v gyme, lebo ak nebudete mať výkon v posilke, budete páliť sval. Väčšinou sacharidy, keďže mám teraz tie dvojfázové tréningy, tak všetky sacharidy mám až po tom druhom tréningu. Teraz mám len zeleninu a bielkoviny, čiže uvidíte, tam mám tie vajíčka, potom budem mať kotič a tak. Ty koko, to čo je? Vajca. Tak. A teraz príprava šalát. 400 rokov som krájal a šúpal tie sprosté malé uhorky. Čo si do toho dáme? Grécky jogurt na ochutenie a zároveň to má zdravé tuky, zdravé bielkoviny. Nemá to ani veľa sachrov, ale to ani nemusíte moc riešiť. Má to kus viac tukov a práve preto to som napríklad nerobil praženicu alebo omeletu, pretože tento grécky jogurt má 10 g tukov na 100 g a ja presne 100 g používam. Presne 10 g tukov by mala tá masť, ktorú by som dal do praženice alebo do omelety. Soliť treba, pretože furt keď sa potíte v posilke, tak hlavne cez leto treba soliť. Ale nie úplne, že mega neskutočne veľa, aj keď ja mám raz strašne veľmi soľ. A mám keďže aj dvojfázové tréningy, čiže tam oveľa viac sa potíť a treba veľa. Takže 100 g gréckeho jogurtu ešte. Toto si pekne zamiešame. Zeleninka. Najzdravšia koreninka je práve oregano. Múdrosti starej fitness matere. Môžete si to dochutiť čím chcete, ale najlepšie je dať si tam nejakú takúto bylinku, ako je práve tá oregano. A občas si zvyknem dať ešte aj bazálku. Zdravé, na chuť, vôňa, aróma. Krásne si to zamiešate. Máte úplne úžasný zeleninový šalát. A hlavne keď robíte IF-ko, tak ani nemusíte veľmi uvažovať nad tým, že čo si idete robiť furt každý deň niečo nové. Pretože ste furt taký hladný už potom, keď dojde k tomu prvému jedlu, čo vlastne toto bude za chvíľu. Vajíčka sú ošúpané. 7 vajíčok. A tu mám takúto mašinu. Strašne ťažká, komplikovaná mašina, neviem. Strašne komplikované, ja vám to neviem vysvetliť. Proste je to je ako keby kúzlo. Že proste keď si chytíte vajco a potom že bea a máte úplne krásne rozdrbkané vajco. Vajíčko. Masakrujete svoje vajíčka, šalát so 7 vajíčkami. Ešte si potom môžete aj tie vajíčka posoliť, ak chcete. Ak nechcete, tak si ich nesolte, mne to je jedno, je to vaša vec. Bude to mať viac ako 30 g bielkovín. Na jedno posedenie viac ako 30 g bielkovín. Ja viem, nestrávim, ale nie. To je hovadina, takže kľudne môžete mať aj 70 g bielkovín napríklad. A potom, keď to všetko dorobím, si pôjdeme dať vonku hitko. Nezabudnite, veľmi dôležité bude to hitko teraz. Hlavne ak máte perfektný deň a chcete mať perfektnú vyrysovanú postavu, toto hitko bude veľmi dôležité, čiže sledujte ďalej. Bože, či som hladný, ja umieram. Vy nechápete, ja som včera jedol naposledy o 10:00 a tu mám jedlo pred sebou krásne pripravené a ja tu nahrávam videa. No to nie je normálne. Vážte si to. No, pitvora, no hraj normálne. No, hladný som, funguj. Dovtedy sa nenajem, dokým sa nezapneš normálne. Čo sa nechce zväčšiť obraz? To ma iba znervozňuje toto. Toto ma len znervozňuje, keď som hladný. Vidíte, solnička vždy musí byť. Ale prosím ťa. Ale to zväčší sa. Ak by vás zaujímalo, aký seriál kúkam, tak to je Suits. Obleky. Veľmi dobrý seriál. Odporúčam. Ona ho poboskal. Ale nech sa raduje.
their free wills, freaks and herrings, dykes and fairies. Tell me where it's empty. Tax the rich, feed the poor, till there are rich no more. Takže, keďže ako som ráno vravel, že mám takých 100 až 130 gramov sacharidov aj so zeleninou, so všetkým, tak si robím pol kila zemiakov, lebo pol kila zemiakov má okolo 80 gramov sacharidov. A zvyšok sacharov mám zo zeleniny, čiže pol kila zemiakov si odvážim. Pravda, že toto je so šupkou. Čiže si dám takých 550 až 600 gramov, lebo aj takéto ošúpem, tak to bude mať presne pol kila. Takých 606 gramov. A keď to ošúpem, bude to mať od 500 až po 550, tých 50 gramov už takto, to nevadí. Nemusí to riešiť úplne 100% na gramy, lebo až takí detailisti nemusíme byť. Prečo zemiaky, prečo nie rýža, prečo nie ovsené vločky? Poprvé, spravil som si pol kila, alebo idem si robiť pol kila, vidíte? Pol kila. Kebyže spravím pol kila rýže, tak to je strašne veľa sacharidov. A takto sa proste poradne najem a nemám to až tak veľa sacharidov, lebo to je proste zelenina. Ale proste má to strašne málo sacharidov, strašne veľa zdravých, dobrých minerálov a vitamínov. Hlavne draslík. Strašne dôležitý draslík. A keďže si už mám vyberať, keďže si už môžem vyberať len toľko zdrojov, že aby som mal 100 gramov sacharidov približne z nich, tak najlepším zdrojom je pravda, že zemiaky, lebo aj rýchle sacharidy. Lepšie sú rýchle sacharidy ako pomalé sacharidy. Takže ak budete mať pomalé sacharidy, budú sa vám postupne vstrebávať do tela, do krvi, tým pádom váš inzulín bude stále zvýšený. A keďže je inzulín zvýšený, tak sa nedá spaľovať tuk. Preto je dobre dať rýchlejšie sacharidy, zemiaky škrob, čiže vyskočí vám ten inzulín a potom vám aj relatívne rýchlo spadne. A nebude sa držať dlho hore. A potom už môžete ďalej paliť tuk. A tým, že ste si teraz dali hítko, ako ste mohli vidieť, dali sme si hítko, poradne proste hocičo, čo nám napadlo, ale proste hítko, to aby ste proste pracovali, vaše telo teraz spaluje ďalej ešte kalórie a dali sme si ešte nejaké BCAčka aj potom, aby pre istotu, aby keďže sme v diete, veľmi nízko, sme vo veľkom kalorickom deficite, aby sme nespalili ten sval. Takže ako istota pre tie svaly sú tie BCAčka. A čo si k tomu dáme? Sleduj. A dáme si k tomu Ferrero Rocher.
Brokolica, nemusím vysvetľovať, proste to je strašne zdravé, strašne veľa dôležitých vitamínov, minerálov, hlavne pri spalovaní tuku, veľa vláknin. Berme brokoličku, takisto. To isté. A ružičkový kel, ťažko si nájdete len tak v obchode, hoci kde len tak, kebyže sa dá kúpiť aj nie mrazený, tak kupujem. Ale iný ako mrazený neviem nájsť, že preto kúpim aj to mrazené. Najlepšie by bolo kupovať obyčajné a normálne a udusiť to, lenže to je mrazené, tak najlepšie variť to. Zeleninku a ako zdroj bielkovín, tuňak. Tuto v tomto videu recepty starej fitness matere, tej najfitnessovejšej matere. Môžete nájsť recept, ako sa robím túto tuňakú pomazánku, ktorú teraz uvidíte, že budem mať hotovú, lebo to je lepšie ako taký samotný tuňak. Ak vám nechutí, určite jednoznačne tento recept si pozrite. Polka sáčku brokolice, polka sáčku mini a polka sáčku ružičkového keľu. A taktiež, ak si chcete, a veľmi dobrý trik, ak chcete maximalizovať pálenie tuku a všetko proste, tak si dáte nejaké korene. Napríklad tu mám čili. V diete hlavne, to úplne vás to rozpálne. Zemiačiky. Tak, pekne som ich odvodnil. Extrémne úžasnú tuňakovú pomazánku. Kečup so stéviou. Ešte tvarok. Ja to takto mám rád, vy si to môžete rozdeliť ak chcete. Ak chcete, môžete si to kľudne rozdeliť na viac jedál. Ja vám odporúčam len toľkoto. Ak budete dávať príliš veľa jedál, tak vaše telo bude na to reagovať furt vylučovaním inzulínu a to nie je také dobré. Ale keď napríklad máte veľmi veľký rozdiel časový rozdiel medzi prvým a posledným jedlom, tak tu si tam dajte aj orechy medzi to, trošku niečo zobkajte, ak máte chuť, ale nie žiadne sacharidy, možno trošku zeleniny môžete, ale najlepšie sú nejaké orechy. Tu máte dosť dobré minerály a vitamíny. Takže toľko k tomu, toto bolo moje posledné jedlo. Takže toto je asi posledný záver z tohto videa. Takže som rád, že ste vydržali až do konca. Ani neviem, čo mám povedať, proste ďakujem vám pekne za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. V každom prípade tuto dajte subscribe, buď sem alebo sem, ako vy chcete. Ale v každom prípade jedno z tých dvoch, buď A alebo B. Takže ďakujem pekne, ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť aj iné takéto videá, tak dajte like. A toto je part 1, potom ešte bude part 2, video o tom, aký je perfektný deň na naberanie. Toto je perfektný deň na rysovanie, takto by mal približne vyzerať proste, keď nemáte žiadny stres, mali ste dostatok spánku, dobrý tréning, nejako extra veľa roboty. Máte čas na 2 tréningy, dobrú stravu, kvalitnú, nemáte s týmto problém, perfekt. Sú aj horšie dni, pravda, že to nevadí, to nemusíte riešiť. Ide o to, aby si tam mali tie základy. No a potom bude part 2, ak chcete, bude part 2 a tam by bolo strava, tréning, všetko na naberanie. Ak chcete perfektne na naberanie, tiež dajte like, aby som videl, že má to zmysel, čo to robím. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu od Aštej Fitness. Servus.